Čaute, zdravím vás a vítajte pri druhej epizóde F1 týždeň s Mirom. Dnes je sobota 18. apríla. Tento týždeň sa dianie v F1 točilo hlavne okolo virtuálnych pretekov, riešil sa aj rozpočtový strop a tiež kalendár pre sezónu 2020. Príjemné počúvanie vám želá Miro. Začíname nedeľou 12. apríla, ale ešte predtým jedna maličkosť zo soboty. V sobotu večer sa uskutočnili prvé preteky charitatívnej série Race for the World. Pretekov sa zúčastnil Charles Leclerc, Alex Albon, Lando Norris, George Russell, Antonio Giovinazzi, Nicolas Latifi a ďalší. Účelom bolo aj vyzbierať peniaze pre Svetovú zdravotníckú organizáciu. Prvé preteky v Abu Dhabi boli z môjho pohľadu úplná fraška, ale druhé preteky v Silverstone sa už celkom dali sledovať. Toľko k sobote a teraz poďme na nedeľu. Haas je piatým tímom, ktorý prepúšťa zamestnancov. Jeho jazdci súhlasili so znížením platov. Ross Brawn sa vyjadril, že Formula 1 musí postupovať veľmi opatrne pri zvažovaní možného reštartu sezóny v súvislosti s pandémiou. Ak by sme začali v júli, mohli by sme stihnúť 19 pretekov. Vo veku 90 rokov zomrel 12. apríla Sir Stirling Moss. Za svoju kariéru vyhral 212 z 529 pretekov, ktorých sa zúčastnil v rôznych kategóriách. Hovorí sa o ňom aj ako o najlepšom jazdcovi, ktorý nikdy nezískal titul majstra sveta Formuly 1. 4-krát skončil v šampionáte druhý a 3-krát tretí. V roku 1958 skončil druhý so stratou jediného bodu na prvého Mikea Hawthorna, aj napriek tomu, že pomer prvých miest bol 4-1 v prospech Mossa. V roku 1962 mal nehodu v Goodwoode, z ktorej sa zotavoval niekoľko mesiacov. Po návrate však už nedokázal jazdiť tak rýchlo ako predtým a preto sa rozhodol ukončiť kariéru. Čest jeho pamiatke. Jean Todt si myslí, že práve teraz máme jedinečnú príležitosť zmeniť veci, ktoré sa za posledné obdobie vo Formule 1 vymkli spod kontroly. Daniel Ricciardo a Lewis Hamilton podporujú myšlienku pozmeniť rozloženie trate v austrálskom Melbourne za účelom zvýšenia počtu predbiehacích manévrov. Trať má podľa šéfa okruhu v najbližších rokoch dostať aj nový asfalt. Naopak Sebastian Vettel by so zmenami počkal, minimálne kým sa nezistí, ako budú monoposty pre rok 2022 schopné pretekať a predbiehať na terajšej trati. Šéf Alfa Romeo Frederic Vasseur povedal, že nahustený kalendár pre sezónu 2020 bude pre týmy znamenať nasledovné. Ak budete na začiatku sezóny zaostávať za konkurenciou, bude sa to dobiehať oveľa ťažšie. Väčšinu kapacít budú totiž továrne musieť vložiť do výroby dostatočného množstva náhradných dielov a na vývoj ostane menej priestoru. Francúzska vláda prijala opatrenie o zrušení podujatí s veľkým počtom divákov až do konca júla. Veľká cena Francúzska, pôvodne plánovaná v júni, je tak v ohrození. Podľa Ricciarda by pre absolvovanie možného nahusteného kalendára pomohlo skrátenie súťažných víkendov z 3 na 2 dni. V útorok sa uskutočnili ďalšie preteky z charitatívnej série Race for the World. Prvé preteky v Spa vyhral Charles Leclerc a tie druhé v Baku Alex Albon. Možný nový kalendár je podľa Rossa Brawna flexibilný. Singapur je jediná veľká cena, ktorej dátum je definitívne daný kvôli náročným prípravným prácam v meste. Keby sme začínali sezónu až v októbri, ešte stále vieme stihnúť 8 pretekov, čo je počet potrebný na oficiálne udelenie majstrovského titulu. Vettel povedal, že úspech Ferrari ako tímu v konkurencii jeho rivalov je pre neho oveľa dôležitejší ako interný súboj s tímovým kolegom Charlesom Leclercom. Šéf Formuly E Alejandro Agag sa vyjadril, že Formula 1 by sa mala pokúsiť o zníženie rozpočtového stropu až na hranicu 75 miliónov. V stredu rakúska vláda vyjadrila ústretovosť voči usporiadaniu veľkej ceny Rakúska bez prítomnosti divákov na začiatku júla. Momentálne je plánovaná na 5. júla a bola by zrejme prvým podujatím sezóny, keďže veľká cena Francúzska je v ohrození. Andrea Seidl povedal, že súčasná kríza je posledným budičkom pre Formulu 1, aby sa stala udržateľnejšou. Je si istý, že séria to prežije, ale to isté si nemyslí o všetkých tímoch. V Belgicku vydali zákaz všetkých podujatí s veľkým počtom ľudí až do 31. augusta. Preteky v Spa boli pôvodne plánované na 30. augusta a teda je pravdepodobné, že v danom termíne ich nebude možné uskutočniť. Renault chce Ricciardovi znížiť plat. Podľa zmluvy má za sezónu dostať 25 miliónov, čo je v dnešnej situácii pre Renault obrovský balík, ktorý si zrejme nemôže dovoliť. Vo štvrtok Sir Frank Williams oslavil 78. narodeniny. Talianska automobilová federácia varovala FIA, že si nemôžu dovoliť chybu, ako bolo zrušenie pretekov na poslednú chvíľu v Melbourne. Dnes bolo oznamené definitívne rozhodnutie ohľadom veľkej ceny Belgicka. Preteky v Spa sa v pôvodne stanovenom termíne neuskutočnia. Ich ďalší osud na teraz nie je známy. Vo fabrike Ferrari vyrábajú pomocou 3D tlače komponenty pre plucné ventilátory.
Dnes sa konala ďalšia videokonferencia medzi FIA, F1 a tímami. Témou bol hlavne rozpočtový strop. Definitíva zatiaľ nepadla, ale čoraz viac sa hovorí o postupnom znižovaní, a to budúci rok na 145 miliónov a 2022 na 130 miliónov. Daniel Ricciardo vo svojom denníku uviedol zoznam 5 najnedocenenejších jazdcov, s ktorými súťažil. Sú to Marcus Ericsson, Gilles Bianchi, Roberto Meri, Tonio Liuzzi a Jenson Button. Zároveň povedal, že Leclerc je momentálne v pozícii, v akej by bol zrejme Bianchi nebyť tragické nehody v Suzuke. V piatok sa rozbehli vyjednávania medzi Ferrari a Sebastianom Vettelom ohľadom zníženia Vettelovho platu kvôli kríze. Informovali, že výsledok nezverejnia. Naopak vyjednávania o jeho novom kontrakte sa ešte nerozbehli. Podľa najnovších informácií by sa sezóna mala odštartovať v Rakúsku a následne by sa mali uskutočniť hneď 3 preteky v Silverstone. Všetko zrejme bez divákov. McLaren bude nútený mierne pozmeniť monopost pre sezónu 2021 z dôvodu zmeny dodávateľov motorov z Renault na Mercedes. Aby však pri tomto procese nezískal výkonnostnú výhodu a všetko prebehlo v rámci pravidiel, dohodli sa McLaren a FIA na špeciálnom dohľade nad týmto procesom. Carlos Sainz je ďalším z pilotov Formuly 1, ktorý sa zapoja do nedeľňajšej virtuálnej veľkej ceny Číny. Pripojí sa tak ku šestici pilotov z Formuly 1, ktorí už pretekali v predchádzajúcich podujatiach. Séria Race for the World vyvrcholila poslednými 2 pretekmi v Barcelone a na Red Bull Ringu. V Barcelone vyhral Stoffel van Dorn a v Rakúsku Charles Leclerc. Ten vyhral aj celý šampionát. Počas 3 súťažných večerov sa podarilo vyzbierať 70 000 dolárov pre Svetovú zdravotníckú organizáciu. K sobote len krátko. Toto Wolff investoval 42 miliónov eur do akcií Aston Martin. Ide o jeho osobnú investíciu a naďalej zostáva šéfom týmu Mercedes. Na záver mám pre vás opäť nejaké tipy na pozeranie. V sobotu večer bol na YouTube kanáli Formula 1 odvysielaný závod z Monzy 2019, kde Leclerc húževnato obraňoval víťazstvo pred oboma Mercedesmi. Bolo to prvé víťazstvo pre Ferrari v Monze od roku 2002, kedy to naposledy dokázal Fernando Alonso. O týždeň neskôr sprístupnili na tom istom kanáli aj záznam veľkej ceny Číny z roku 2018. Tak a to je na tento týždeň všetko. Ak sa ti sumár páčil, daj like, odber, zdieľaj alebo komentuj. Majte sa pekne, čaute.